Takže Pálo Ščerba je človek, ktorý vyhral Protein. Gratulujem, uži si ho, dúfam, že ti bude dobre chutiť. A ľudia, nezúfajte, ale ďalší týždeň bude ďalšia súťaž o ďalší Protein. Držím vám palce, ďalším bolo vás okolo 30. Takže sa vidíme budúci týždeň s ďalším videom, s ďalšou súťažou. Podporte nás odberom na YouTube, dobre pripojte sa k nám do skupiny Respowered na Facebooku. A buďte pozitívne ladení. Pálo Ščerba je človek, ktorý vyhral Protein. Gratulujem, uži si ho, dúfam, že ti bude dobre chutiť. A ľudia, nezúfajte, ale ďalší týždeň ide že súťaž o ďalší príbeh. A držím vám palce, ďalším bolo vás okolo 30. Takže sa vidíme budúci týždeň.